Pri mikrofóne máme domáceho obrancu Simona Čoláka. Simon, tak gratulujem k peknému gólu, tvojmu druhému v tejto sezóne. Ako si videl ty tú situáciu? V prvom rade ďakujem. Tak, otáčali sme tam hru, snažil som sa ísť do tretiny, som si povedal, že to nenáhodím, skúsim tam niečo vymyslieť, no a len som tam poslal. Tuším, že Sapi tam korčuloval z druhej strany, miril som to na tú stranu, padlo to tam. Simon, začali ste výborne, vyhrávali ste 2-0, potom ale prišlo menšie nedorozumenie a je z toho opäť dráma 2-1. Ako si videl ty ten inkasovaný gól? Tak v prvom rade podľa mňa aj ten úvod nebol úplne dobrý. Potom sme sa do toho dostali aj gólmi. No na záver tam bolo 5-4, chceli sme to podržať, už koniec tretiny, troška horší ľad. Šolty mu to skočilo, nevadí, to sa stáva, máme 40 minút bojovať ďalej. Osvienčim prišiel v oklieštenej zostave, ale napriek tomu je to kvalitný súper. Je to vlastne boj o druhé miesto v tabuľke, takže aký ďalší priebeh zápasu očakávaš? Už pred zápasom sme očakávali ťažký zápas. U nich, čo sme hrali, bol to veľmi aj fyzicky náročný zápas. No už aká je zostava, taká je zostava. My chceme 3 body, očakávame ťažký súboj v našledujúcich 40 minútach. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem aj ja. Pri mikrofóne máme hostujúceho útočníka Demiana Tyšenka, nakoniec autora obidvoch gólov v druhej tretine, nakoniec aj ten druhý presný zásah bol pripísaný jemu. So Demian, how did you see the second period? So both teams play very aggressive, very active. I think the second period was pretty tight. Both teams play good. We'll see what's going to happen in third period. Demiana som sa spýtal, ako teda videl druhú tretinu, vravel, že hrali aktívnejšie, agresívnejšie ako v tej prvej tretine. Obidva týmy hrali dobre, sú radi, že vlastne strelili 2 góly a uvidia, čo prinesie tá tretia tretina. You are still in the game, so what did you need to make better when you need to win this game? I think we have to fix our passes, play a little bit more aggressive and have a little bit of luck. And I think success will come. Demiana som sa pýtal, že ak chcú byť v tretej tretine úspešní, tak musia mať lepšie prihrávky, presnejšie, byť vlastne aj viac aktívnejší v útoku, aby dokázali domácich ešte potrápiť. So thank you and good luck. Luck. A ďakujeme za rozhovor a my sa vidíme po krátkej prestávke späť pri zápase Sabres Osvienčim a domáce UMB Hockey týmu. Pri mikrofóne máme domáceho trénera Lukáša Opáta. Pán tréner, gratulujem k dôležitému víťazstvu v súboji o druhé miesto. Ako ste vy videli ten zápas? Ďakujeme pekne. Tak ako sme predpokladali, že to nebude jednoduché, ale opäť ten výsledok mohol byť možno o mnoho lepší pre nás. Odskočili sme vždy na 2 góly a nejakou hlúpou chybou, respektíve nejakým smolným gólom sme ich vrátili do zápasu a sme sa vytrápili aj na záver, posledná tretina, naozaj sme museli ukázať takúto aj mentálnu silu, si to postrážiť a rozhodnúť do prázdnej brány, ale chýbajú nám tie detaily, na ktorých pracujeme a verím, že do play-off to dopracujeme tam, kde to potrebujeme, lebo je to škoda. Ten zápas mohol byť možno 7-3 a vôbec sme sa nemuseli strachovať o ten bod, ale ja som zase rád, že sme to zvládli. Hostia prišli iba s 15 korčuliarmi, napriek tomu tam vládali celý zápas s vami korčuľová, tak možno prečo aj z vašej strany možno neprišla taká väčšia snaha a efektivita? Tak ja si myslím, že trošku sme mali navrch celý ten zápas, bolo to vidno, ale osobne si nemyslím, že je problém, keď hrá na 3-5 mužstvo. Niekedy je to práve že o mnoho lepšie, pokiaľ nemajú zranenia. Na 3-5 sa hrá výborne, sú to mladí chlapci, natrénovaní, takže tam nevidím problém a možno práve, že aj to rozhodlo, že už nemali sily na to vyrovnať a práve, že my sme si to postrážili, čiže tam sú možno naozaj to je o tých detailoch, ale tam v tom problém nevidím. Práve vďaka tomuto víťazstvu ste stiahli to manko na Osvienčim na to druhé miesto na 1 bod a máte o zápas menej, takže vlastne o týždeň máte všetko vo svojich rukách, dvojzápas doma proti Sapientii. Ako vravíte, máme to vo svojich rukách a na to pripravujeme chalanov. Nemáme sa na čo vyhovárať, máme to vo vlastných rukách a my verím, že si postražíme to, aby sme skončili na tých prvých 2 miestach. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne. UMB Hockey tým porazil na domácom ľade Sabres Osvienčim Petri a o týždeň privítá doma Sapientiu. My sa teda opäť vidíme a počujeme v pondelok a v utorok. Zatiaľ pekný večer a dovidenia.